Je tu ďalšie hokejové okienko a ja by som rád povedal pár slov o Martinovi Pospíšilovi. Martin Pospíšil je súčasťou slovenského tria v Calgary spoločne s Adamom Ružičkom a taktiež Samuelom Honzekom, ktorý dúfam, že sa čoskoro ukáže v najvyššej hokejovej lige. Títo traja chalani z Calgary mi trošku pripomínajú slávne slovenské trio z čias minulých zo St. Louis ako Pavol Demitra, Michal Hanzuš a Ľuboš Bartečko. Samozrejme, títo chalani sú ešte mladí, majú celú kariéru pred sebou a naozaj ešte majú čo robiť, aby sa vyrovnali legende, ako je práve napríklad Pavol Demitra. Taktiež Michal Hanzuš bol úžasný center, hlavne pred bránou vedel si odrobiť svoju robotu na jednotku. Spomente si napríklad na majstrovstvá 2012. Späť ale k chalanom. Takže ako som hovoril, chalani ešte majú celú kariéru pred sebou, napríklad taký Adam Ružička, znovu ho trápi to, čo ho trápilo minulú sezónu. Samozrejme Adam absentoval pár zápasov pre zranenie, našťastie teraz je zdravý, v poriadku a znovu sa dostáva do toho, ale predtým naozaj tie jeho výkyvy formy neboli to, čo by každý si prial. V 16 zápasoch má len 6 bodov, do toho ho tréner odsunul kvôli pravdepodobne výkonom, keďže sám neviem, ale tréner ho odsunul do 4. útoku, kde nehral až takú minutáž, ale na druhej strane v jeho predposlednom zápase konečne strelil gól a krásny gól a taktiež pridal asistenciu. Čo sa týka ale Martina Pospíšila. Martin je momentálne fenoménom a tak povediac úžasom vo svete slovenského hokeja, keďže hneď v prvom zápase v NHL, keď dostal šancu, dokázal sa jej chopiť skvelo a taktiež sa mu podarilo streliť hneď prvý gól v jeho prvom zápase. Potom nasledovala séria ďalších bodov, gólov a jeho gól proti New York Islanders bol naozaj parádny. Martin je naozaj jeden z tých výbušných, robustnejších útočníkov, ktorý má fakt že dobrú prácu s pukom, naozaj vie hrať aj telom, vie sa aj pobiť. Desharnais and Pospisil. Desharnais took exception to Marody getting laid out. Pospisil. A práve tieto jeho bitky boli začiatkom jeho sérii nekonečných zranení, vďaka ktorým možno začal hrať v NHL trošičku neskoro, keďže posledné 2 roky poriadne v tej AHL-ke ani nehral. Martin celkovo utrpel neuveriteľných 5 otrasov mozgu. Ten prvý a jeden z najznámejších prišiel po bitke s Colbym Caveom, ktorý ho nokautoval na zem. Martin potom absentoval 3 mesiace a neskôr priznal, že si tú šarvátku ani nepamätá. Martin mal taktiež okrem tých otrasov mozgov problémy s kolenom, tuším aj s bedrovým klbom a dokonca aj s ramenom, takže naozaj tie posledné 2 sezóny toho moc neodohral a väčšinu času strávil na marotke. Čo sa týka ale tých otrasov mozgov, ako som hovoril, Martin je naozaj výpušný chalanisko, vie sa pobiť a už v niekoľkých rozhovoroch priznal, že v tomto smere sa snaží byť mudrejší a rozumnejší a nebude zbytočne skákať do zbytočných šarvátok. Maximálne priznal, že by sa vrátil do nejakej potyčky, roztrčky v prípade, že by išlo o zákroky na tie najväčšie hviezdy Calgary, ako je napríklad Kadri. Martin naozaj má ten potenciál, je vidieť na ňom, že vie hrať hokej a musí ten potenciál naplniť, takže snáď sa mu tie zranenia vyhnú a bude sa im vyvarovať, pretože naozaj po tých rokoch čakania a po tých všetkých zraneniach teraz Martin naplno môže ukázať, že na tú NHL má. A hlavne treba podotknúť, že otrasy mozgu to naozaj nie je sranda. Dokonca v jednom rozhovore Martin povedal, že po jednom zákroku na ňo odišiel do šatne, na druhý deň išiel hrať ďalší zápas a potom mal nejaké problémy, mal zahmlené pred očami, zle videl, točila sa mu hlava a nakoniec nedohral zápas a zistil sa mu ďalší otras mozgu. A naozaj tieto otrasy mozgu môžu končiť kariéry. Sidney Crosby tiež napríklad to mal na hrane, kde po jeho otrasoch mozgu taktiež sa zvažovalo, že ukončí predčasne kariéru. Našťastie pre svetový hokej sa to nestalo a Sidney pokračuje v kariére. Ešte predtým, ako sa dostanem k záveru tohto veľmi krátkeho
videa by som rád dodal, že napriek tomu, že Martin Pospíšil a taktiež Adam Ružička, ktorí boli draftovaní nie v prvom, v druhom, ale až v 4. kole, takže ako hovorím, to z akého kola ťa v drafte zoberú, neznamená, že si o niečo horší hráč ako chalani z 1., z 2. kola. Jasné, chalani z 1. kola, predsa len od nich sa očakáva trošku niečo viacej, ale to, že si bol vybraný zo 4. kola, nemusí hneď znamenať, že z teba bude horší hráč ako niekto iný. Stačí proste makať. Je to hlavne na chalanoch, ako sa ukážu, či chcú bojovať o tú NHL a Martin to naozaj ukazuje. Ďalšou vecou, ktorá je veľmi kľúčová preto, aby Martin pokračoval v super sezóne, ktorej momentálne je hlavne konzistentnosť. Netreba zabúdať, že konzistentnosť je jedna z hlavných kritérií pri udržaní sa v NHL, keďže ako mladý neznámy hráč ešte to miesto v hlavnom týme nemusíš mať úplne isté, takže naozaj každý deň treba udržať si tempo, keď sa podarí streliť nejaký gól. Takže Martinovi prajem aj naďalej tieto skvelé zápasy, aby si udržal konzistentnosť, aby mal ďalšie golové zápasy, hlavne nech si to užíva, nech hraje svoj hokej, nech ukáže to, že si vyšiel zo 4. kola draftu, neznamená, že si o niečo horší ako chlapci z iného kola. Snáď sa čoskoro vidíme pri ďalšom videu, keď budem mať čas pozrieť si jeho zápas, aby som lepšie povedal o tom, že ako hraje a tak ďalej. My sa vidíme na budúce, ďakujem, že ste si to pozreli až do konca, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa na budúce, čaute.